Nazdar ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa z Tarkova. Od minulého dielu tu mám dosť veľký progres a ono to není v podstate tým, že by som ho nenatáčal. Mne len došlo miesto na disku a ja než som si to všimol, tak už proste som stratil niekoľko hodín, nejaký čas toho progresu. Mám nejaký záznam, čo som robil. Medzi tým bolo, že som šiel na Ground Zero, kde sa nič moc nedialo, robil som nejaké tasky, lebo potrebujem vylepšiť si traderov, aby mi konečne predávali caseky. Momentálne sa hlavne zameriavam na to, aby som si zohnal granát caseu a nejaké ďalšie ammo casey, prípadne iba level, aby som si tie veci mohol kúpiť. No a bol som na Ground Zero, kde sa nič moc nedialo a potom som ešte robil tasky pre Jägera na Woodoch. Z toho vám tiež moc neukážem, maximálne tak toto. Ten raid konkrétne som neprežil, ale doslova ten ďalší raid som ma Tarkov bohovia odmenili veľmi dobrým lootom, kde som získal tuto zabralo, kde by to malo byť. Sakra, kde je? Jo, tuto. Zabralo, čiže najlepší body armor asi z hry, takže plus aj dosť dobrý loot, len hold, ja mám záznam, tak vám nič moc nemôžem ukázať. No a teraz je na čase presunúť moju pozornosť z Woodov na customy, pretože na customoch mám toho naozaj, ale naozaj veľa. Takže jo, dúfam, že teda urobím čo najviac taskov. Jednoznačne dúfam, no, je to tu proste naozaj dosť, mám tu Pocket Watche, som na to trochu aj vybavený, som pripravený na setup, mám tu Saigu, mám tu normálnu brokovnicu, keby Saiga náhodou nefungovala. A potom tu mám ešte brokovnicu na diaľku. Jo, ale tak, toto je moja výbava, mám kamery, markery, no všetko. Tak snad to bude profitový raid. No dobre, takže moje cieľ sú hlavne ísť na Stronghold, Dormy a hľadať PMCčka. Ale moment, tuto niekde by sa mal nachádzať ešte Tiger Safari. A tak som aj urobil. Označil som jedno aj druhé vozidlo. Ja som si samozrejme zabil healy. Keď som sa vydal do továrne, aby som tam plesol kamery, zistil som, že moja Saiga nebude fungovať, pretože... Jo, aha, to chce MP série z shotgun, takže tá Saiga je mi na nič. Tak, ale od toho sú backupy. Kamery som plesol v poriadku a vydal som sa k Dorvom, kde som iba vzal príbehovú časť a dúfal som, že mi padnú kľúče pre iné tasky. To sa ale nestalo a tak som sa vydal na Stronghold. No dobre, ja som si akože na 100% istý, že tam je Reshala. Ich zabíjanie nebol problém, až na pár momentov. Shit! Čo som si nemyslel, že použijú to AGS-ko. Eventuálne som ale gardu vystrieľal a vylútil som ich aj Reshalu. Myslím, že máš AKčko. S peňaženkou. Oh yes! Kľúč do jednej novej miestnosti, to som dosť rád. A ja to asi spravím tak, že ja vyhodím to AWS-o, moc ma to spomaluje. A s tykajúcimi hodinami som exitol. No, to bol raid. No dobre, na 13 000 XP-čok, čo všetko som zabil. No, toho jedného BR s tou Saigou, to mi nevyšlo, som si blbo prečítal názov a Reshalu a všetkých tých bossov. A jeden príbehový task. Chcel som tam ešte, na Strongholde mal byť ešte jeden, len som tam hľadal ešte jeden, ale tak bohužiaľ. No dobre. A teraz všetky tasky, ktoré som porobil. Jäger. Every Hunter knows, ale zároveň som mi našiel aj tú jednu flešku, neba. Super, to je jeden task.
Every Hunter knows, ďalší task. Tiger Safari, ďalší task. Scrap Metal, to chce Shoreliny, tam ešte nejdem. Aspoň nie zatiaľ. Dúfal som, že tu tam aj Golden Swag, ale mi jeden kľúč chýba, nevadí. Aj keď počkajte, už som u toho vlastne veď... Doriti! Ja som bol v dormoch, ja som toto úplne zabudol. Doriti! No, nevadí, čo už. Background check, super. Delivery from the past. Aha, to je tento task, no skvelé. A shootout picnic. No dobre, povedal by som, že na customu ešte nejaký čas ostanem. Takže jo, ja sa asi pripravím znova a uvidíme sa, až tam budem. Ešte predtým, než sa tam ale vydám, ešte navštívim prapora, lebo som zohnal aj mimo kameru všetky potrebné komponenty, ktoré musím odovzdať tomu elektronikovi. Ну что, как дела в Таркове? Давай быстрее! Давай сюда. Красавчик. Ну-ну, не задерживаю тогда. OK, mám pocit, že to asi teraz bude chvíľku trvať. Jo. Wait, read the note on Korozov store? OK, no to sa budem musieť trochu pozrieť. Ale teraz je už čas na ten raid. OK, naspäť na customoch. A cieľ sú Dormy, Stronghold a PMCčka. Uvidím, čo urobím ako prvé, ale asi to bude Stronghold. To bol pôvodný plán. Ale keď som začal streľbu z nedalekej faktorky a išiel som to preskúmať, stalo sa toto. To si sa robíš srandu! Budem predpokladať, že mala trafilnosť, on mi poslal jednu do hlavy. Head eyes, no jasné. Ty vole... Ach, tie random hlavy, ktoré každý správny Tarkov hráč musí poznať. Naozaj len maličko frustrovaný som vzal novú shotgunu a novú výbavu a išiel som na druhý pokus. OK, pokus číslo 2, čo sa to trošku prestaje lagovať. Ja sa normálne za ten run až hambím, ty kokos, jak som musel chcípnuť. Lebo ty kokos, to som vážne nečakal. A ani ja som nečakal a hneď som sa pustil do práce. Mojou prvou zastávkou bol Stronghold. Keď som tam ale videl jednoho z Reshellových gardov, hneď som sa presunul naspäť na stavenisko, odkiaľ som ich snajpil naposledy. Evidentne sa ale od našeho posledného stretnutia poučili a radšej sa schovávali. Keďže jeho Stronghold nebola moja priorita, tá rozhodol som sa ísť na Dormy, kde som pobral všetko pre terapistku a skiera a vydal som sa smerom na exit. To ako títo traja borci fakticky strieľali po... snajperovi? OK, tak toto ma teraz akože pobavilo. No dobre, najprv som bol zabiť tieto PMCčka, dokončil som task bez skiera a až potom som exitol. Slušné skóre.
Tam tí tráperovia to bolo čosi úplne... OK, takže koľko taskov tu máme splnených. Myslím, že Praporov už má chce kvôli príbehu, to som veľmi rád. Takže... Farmacist, vybavený. No ty vole! Tak to mi otvorilo inú škálu iných taskov. Gardiper. Dobre. Tušonky. Streets of Tarkov, Healthcare Privacy. No ty bláho, to je taskov. OK, Golden Spec pre teba. Chemical. No dobré, ešte som teda od Prapora tiež urobil jeden task, ale to po mne vyžaduje ísť na faktorky. A tam ešte ani nejdem, takže ja ten folder schovám. Mám vedľa a asi sa navštívime Prapora. Здорово, вояка. Проходи. Теперь-то да, есть. Хорошая и плохая. С какой начать? Tak schválne. Good news, bad news. No, začneme tými zlými. Ящик сгорел. Да не трясись ты так. Электроник успел стенограмму разговоров сделать. Правда, падла. Отдавать ее просто так не хочет. Видимо, инфа очень серьезная. Заломил цену, охренеть какую. Но знаешь, я ему деньги закину. Уже договорились. Ты мне нужен, чтобы забрать стенограмму и защищенную флешку из условленного места. Это опять берег. Опять какой-то заплесневелый дом. В общем, тащи все сюда. Буду ждать. Командир батальона описывает солдатам боевую ситуацию. Неприятель находится сзади нас, слева, справа и впереди. Что вы об этом думаете? Уж теперь он от нас не скроется. Да. No dobre. Tento joke som nepochopil. Dobre, podľa príbehu ale musím ísť naspäť na shoreliny, ale tam ešte stále nejdem. Aj keby som teda teoreticky mohol, lebo je tam docela dosť taskov, ktoré by sa mohli splniť. Ale najskôr. Dobre, takže tasky sú následovné. Ísť eliminovať s kavou. Nájsť tam nejaké to info pre tú terapistku. A to je asi všetko zatiaľ. No dobre. Ďalší raid na custom, dúfam, že to bude zatiaľ asi posledný raid. Takže, aký je zase plán? Stronghold vlastne... Ja, svojím spôsobom asi iba dostať sa na Stronghold. Moja cesta na Stronghold bola ale prerušená, pretože som našiel posledné PMCčka do setupu. Keď zase, že tentokrát som na party dorazil včas. Dobre. To by bol ten otravný setup z krku. Takže môžem konečne začať dýchať.
Baviť sa ušatky, nasadiť si slúchadlá. Získať poriadny batoh. Ste poriadna výbava, konečne. Dorazil som na Stronghold, kde som ale mal menšie problémy s príbehovou misiou. Dobre, a podľa tohto... To je tento madrac, ale... OK, no podľa lore som mal navštíviť tento madrac. Ale... Netuším, nikto tu není. Ak sa tu malo spavnúť nejaké bodičko, asi to zistím z YouTube neskôr. Ale... Toto je asi všetko v tom prípade. Už neviem čo robiť. Dobre, takže koľko táskov som to vlastne vyriešil pre? No. Ešte musím zistiť, či môžem kúpiť 202. A samozrejme, že nie, všetko to vyžaduje. Je level 25. Boha živého aj s celým týmto level lockom na flea markete. No dobré, ale ja si myslím, že pre dnešok to už stačilo. Ja teda ďakujem, že ste na toto video pozerali a uvidím sa s vami u ďalšieho partu. Zatiaľ čau!